Ježiši, prišla mamka. Ježiši, veľké dievča, Eli. Veľká, krásna je. Ďakujem. Krásne šatičky. Pozri, Elenka, ja už nemám brúško. Ja už nemám brúško, to ti podnoka. Vidíš, čo sme ti priniesli? Sme ti priniesli sestričku. Sestričku. Pozri sa, sestrička tam je malička. Babetko sme doniesli. Pozri, sestrička. Počkaj, Elenko, najťažké, ja ťa vyberiem. Áno. Neumky. Nárky si prosím. Toto zubiem. Mám tá. Počkaj, dobře. Ona je ťažká. To je babíka, živá. Sestrička. Pozri. Ľubetko, ideme spolu do obývačky si ho poď a tam ti ju dám na ručky, áno? Na tvoja sestrička, Leonka. Som konečne doma. Spinka. Spinka. Áno, ona bude veľa spinkať.